prestrihnutie pásky, príhovory, vystúpenie škôlkárov z hudobno-speváckeho krúžku Sedmokráska a obhliadka nových priestorov. Takto to vyzeralo na slávnostnom otvorení novozrekonštruovanej budovy škôlky 18. júna. Riaditeľka, učiteľky a deti sa po pol roku stavebných prác a rekonštrukcií tešia hlavne z novej strechy, vymenených okien, zateplenia objektov a farebnej fasády troch pavilónov. A to nie je všetko. V mesiaci júl budeme maľovať schodišťa. Ďalej budú sa robiť sociálne zariadenia pre dospelých, ktoré boli vlastne schválené v meste. A ešte v jednej šatni budeme meniť podlahu. Aj vonku je ešte čo doťahovať. Práce na skrášľovaní škôlky by teda mali pokračovať. Máme dvor dosť v zlom stave. Je čiastočne vyrovnaný, ale budeme v budúcnosti ešte aj teraz už do konca školského roka navezieme nejakú hlinu, čiže budeme vyrovnávať dvor. A našou víziou na budúci školský rok je dať nové preliezačky pre deti, hojdačky. Všetko ale závisí od finančných možností mesta. Podstatné však na teraz je, že vďaka rekonštrukcii by sa mali ušetriť nemalé peniaze na energiách. Zateplenie objektu, výmena okien, vyreagovanie systému, termoregulačné ventíly na každom radiátore by mali mať výrazný vplyv na šetrenie energie. Podľa prepočtov je to 30-37%. Očakávame ušetrenie na nákladoch na energiu, čož pre budúcnosť má veľký význam. A významné je tiež to, že časť rekonštrukcie bude financovaná Európskou rozvojovou bankou pre obnovu a rozvoj, ktorá prispieva na projekty znižujúce energetickú náročnosť stavieb. V podstate všetky ukazovatele, ktoré oni chceli, minimálne 3 sú naplnené, pretože má to dopad na šetrenie energiou, na úspory, a predpokladám, že nič sa neskomplikuje a mali by sme naspäť dostať z investícií okolo 77 000 eur. Čož je veľmi dobrá položka. Tie peniaze určite hneď použijeme na splatenie úveru, aby sme mali menšie náklady na úver, ktorý bol braný pre rekonštrukciu tejto školky. Nič by už teda nemalo brániť tomu, aby sa deti a učiteľky v škôlke cítili dobre.